prostý klamár! Ríšo, prestaň! Tak Šimo naozaj nie je otec! Dalibor je otec. Okamžite odovzdáte svoj služobný preukaz a zbraň. Na tomto oddelení ste skončili! Pripravte sa! Aký zázrak? Čo svieti? Na úplne novú sériu vášho obľúbeného seriálu Jura? On sa zabije. Hranica. Nová séria už v pondelok o 20:35 na Jojke.